Ready! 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 Hra! Ja, píček! Ja! Na začiatok, tak poďme jebnúť, Peťa, poď. Poď ho jebnúť, rýchlo. Mám. Ty kokos, to ešte hrá? Mám? Čo? Čo tebe? Normálne hlavu si mi trafil? My sme ťa chceli porobiť, lebo sme sa navzájom. Kamo, on vybehol, ale sme sa navzájom, ja som vieš, jak strieľal takto. Hej, on úplne, že... Nechcel som do ucha dostať. Ready? Hra! Čo? Ty kokot! Čo ti? Mám! Došli mi náboje. Do krku? A ťa som skoro jebal na blízko. A ty si vystrelil po mne? A netrafil si ma? Trafil. A ty si dostal od Peťa už. Ready? Ja ešte ne, vydrž, Robo, počkaj. A vieš čo, dobre. Ready? Ready? Hra!
Bang! Bam. Tak poď so mnou, nie? Mám! Neviem odkiaľ, ale mám. Ej, hral som! Dobre, Dobre, Robo! Dobre, Robko. Ja som si tu poschával gany do A piče. ty čo, chodíš s nožikom, ty ko... Tomu verí nač. Ready! Ready! Ready? Hra? Do piči! Mám. Či odrazená? Ja neviem. Však ja som ťa dal. Ty si ma dal teda? Áno. Dobre, sorry. A ja viem teraz, kde je. Dušan je niekde tuto. Zaujímavé sa na to pozerať. A ja som dole! Ja si dole? Piče. Tak poď hrať so mnou, nie? Však aj proti tebe sme tak šli, aj bol si nás obidvoch. Dobre. Mám! Jaj, dobre. Toto bolo na piču, ja som sa tu zasekol. A jak si sa tam dostal? Však tam sa dozadu dá prejsť. A si nevedel odtiaľ výjsť? Lebo ak by som šiel tadeto, tak ma dá. A kebyže sem preleziem, tak ma dá. Ja som ťa čakal tam práve, že lebo ja som videl, že tade lozíš. V tomto mode máme zo Selasin iba plynové pištole a Peter nás musí dostať s jeho elektrickou M4. Jednoznačne sem do okna musíme ho celého obehnúť, to nemôžeme ísť cez ten open. No to nie. Tak si polozíme troška. Tak máme len pištolku, takže No je to. A videl nás asi, jak tam ukazuje. Ready! Ready! Hra! Tam sa dá preliesť? Hej, však ja tu lozím furt. Ty koko, ty si parkourista? Som tady, nezastavujem. Tady nes. Podľa mňa on vie, že sme šli sem. Jasné, že tam je to piče. Išiel, poď skôr, von. Nevidím ho. Nevidíš? Tam je tam. Tu hneď, ľavý pilier, hneď prvý. I need some help over here. Mám. Nice!
Yes! Si to podliezol? Čo ti jebe, dobre. Toto sa mi mega ľúbilo. Dobrá akcia. Akorát poslednú som strelil.